Roma Spirit 2024. Kategória Médiá. Tomáš Čičo, Bratislava. Prostredníctvom svojho videokanála Rovnaký meter videobloger otvára dôležité spoločenské témy vrátane kultúrnej inakosti. V snahe využiť potenciál sociálnych sietí efektívne oslovuje široké spektrum divákov a vytvára zmysluplný a populárno-náučný obsah. Jedným z mojich hlavných cieľov bolo búrať stereotypy v súvislosti s rómskou menšinou a budem na to ďalej pracovať. Pred inštitúciami a pred zákonom musí platiť rovnaký meter. Diskriminácia žiadneho charakteru nemá miesto v našej spoločnosti, preto som sa rozhodol, že nazvem môj kanál Rovnaký meter. Ďalším mojím cieľom bolo trošku zmeniť význam alebo ponímanie slova influencer, lebo nebol som s tým stotožnený. Veľký zmysel má, ak influencer svoj vplyv a svoju popularitu využíva na vytváranie hodnôt a na základe týchto hodnôt môže v nejakej miere ovplyvniť spoločnosť v pozitívnom smere a zlepšiť nejakým spôsobom našu spoločnosť. Mojím tretím cieľom bolo dostať človeka z rómskej komunity do verejného diskurzu. Myslím si, že aj Rómovia majú miesto v verejnom priestore a preto otváram aj často ťažké spoločenské témy a komentujem aj politické dianie na Slovensku. Rómovia by sa mali zaujímať o veci verejné a budem sa veľmi tešiť, ak časom bude čoraz viac Rómov, ktorí sa budú podieľať na formovanie našej spoločnosti. Aj prostredníctvom sociálnych sietí. Ja som strojný inžinier, takže som človek čísel. Za posledných 365 dní dosiahol som 30 miliónov videní, 2 milióny lajkov a niekoľko 100 000 komentárov a zdieľaní. Ale tá najlepšia spätná väzba je, keď ma na ulici zastavujú mladí ľudia, Rómovia, nerómovia, starší, mladší a to je na nezaplatenie. Ide väčšinou o maturantov alebo študentov zo stredných škôl alebo z vysokej školy, pretože tvorím obsah hlavne pre nich. Moje hlavné témy sú maturita alebo pre deviatakov monitor. Moja skúsenosť je, že možno 90% alebo ešte vo väčšej miere vo verejnom priestore slovo Róm sa vyskytuje v negatívnom kontexte. A musíme na tom podľa mňa všetci spoločne pracovať, aby sme to zmenili. Či Rómovia, či nerómovia, všetci tu žijeme spoločne. Takže ja si myslím, že to je naša povinnosť každého občana. Ďakujeme partnerom.